V našom meste naďalej pokračuje rýchlym tempom výstavba nových panelákov i rodinných domov. V súčasnosti sa nachádza v Novom meste nad Váhom celkovo 141 ulíc, ku ktorým pribudne ďalších 5. Ich názvy boli odsúhlasené na 8. riadnom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Jedna z nich vznikne v blízkosti Bzinskej ulice. Že investor tam ukončil výstavbu ulíc, tak bolo potrebné dať názov ulici. V všeobecnosti v tejto časti mesta dávame názvy ulic podľa osobností. Je tam ulica Bernovského, Ďuržu a táto ulica bolo všeobecne schválené, alebo to po debate s občanmi, zastupiteľstvo odsúhlasilo ulicu profesora Jana Durdíka. Štyri nové ulice vzniknú aj v lokalite bývalého modlenického poľa pod Kamennou. Tam nám ukončujú výstavby ciest, teda v podstate nových, budúcich nových ulic, investori. Tam boli pomenované štyri ulice, kde boli odsúhlasené názvy ulic ako Hroznová, Čerešňová, Marhulová a Orechová. Tieto názvy sme zvolili, alebo teda navrhli, vzhľadom k tomu, že celé toto modlenické pole bolo dlhý čas jahodnisko, je to také ovocné sady tam boli naproti aj vzadu nad tým, takže je to také príznačné. V tejto lokalite mesta pod Kamennou sa plánuje zachovať táto začatá tradícia aj pri vzniku ďalších ulíc, ktorých názvy budú mať taktiež ovocný nádych. David Cvitač, Televízia Pohoda.